Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia a sestry, srdečne vás dnes vítam v chráme Božom. Máme 16. nedeľu po Svätej Trojici a táto nedeľa hovorí o smrti. Trochu výnimočne, ale nie celkom o smrti, ale hlavne o nádeji vzkriesenia. Z kázňového textu budeme počúvať príbeh z nájmu, ako Ježiš vzkriesil mŕtvého chlapca. Naplňme sa nádejou a požehnaním, aby sme tieto služby Božie prežili v jeho mene, v jeho prítomnosti, v jeho chvále a v jeho síle. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svätom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, vypočujte si slová Svätého písma. Máme ich napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 7. kapitole od 11. po 17. verš. Potom na druhý deň sa pobral do mesta menom Nain. Šli s ním jeho učeníci a zástup ľudí. Keď sa priblížili k mestskej bráne, práve vynášali mŕtvého. Bol to jediný syn matky, ktorá bola vdova. Sprevádzal ju početný zástup ľudí z mesta. Keď ju pán uzrel, prišlo mu jej ľúto. I povedal jej, neplač. Potom pristúpil k máram a dotkol sa ich. Nosiči ostali a on riekol, mládenec, hovorím ti, staň. Mŕtvy sa posadil a začal hovoriť. Ježiš ho odovzdal matke. Všetkých sa zmocnil strach. Oslavovali Boha. Veľký prorok podstal medzi nami a Boh navštívil svoj ľud. Táto zvesť sa o ňom rozniesla po celom judskom okolí. Amen. Milí bratia a sestry, máme dnes vážnu tému. Nechcem povedať, že iné témy nie sú vážne, ale táto je o smrti. Je o bolesti. Stretávame sa s príbehmi utrpenia ľudí. Dosť často sme v tom dianí bolesti a smutku priamo zainteresovaní. A dnes, keď sme počuli príbeh z Evanjelia, to zvážny, milý, úžasný príbeh, tak sa nám ponúka aj určité východisko. Čo s tým? Myslím si, že práve tu sa dostávame ku praprincípom ľudskej túžby komunikácie s Bohom. Tým praprincípom je strach. Je to strach zo smrti a s otázkami, čo je alebo čo bude za týmto životom.
Neviem, či sa vám stávajú rovnaké myšlienky, ale prvá vec, o čo sa človek snaží, keď sa dozvie o smrti svojho blízkeho alebo o svojho priateľa, tak je také určité spochybnenie. Spochybni tú informáciu, ktorá sa ku nám dostala. Povieme si, ale nie. To predsa nemôže byť pravda. Niekde v podvedomí držíme v ruke mobil, alebo sa pozeráme s nádejou na dvere, že niekto príde, že niekto nám povie a niekto povie, že vieš čo, nebola to pravda. Nebola to pravda, že človek, ktorého si mal rád, že tento človek nezomrel. Ja neviem, či vám, ale mne sa to doteraz ešte nikdy nestalo. Nikdy neprišiel druhý človek a nepovedal, to nebola pravda, to bola iba kačica. Človek, ktorého si mal rád, žije, nič sa mu nestalo. Ja som si už myslel, že to ani nefunguje, že to predsa nemôže byť. Pretože už máme také dokonalé a nedokonalé informačné toky, že predsa nie je možné, že vám niekto dá inú informáciu. Ale ja som to zažil. A zažil som to práve minulý týždeň. Dosť som premýšľal nad tým, čo sa stalo bratovi Sanigovi, bratovi dekanovi katolíckej cirkvi. Spracovával som veľký tok informácií. Stále som sa pýtal, že prečo sa to stalo? Ako sa to stalo? Prepáčte, ale nie som právnik. Preto nemôžem spochybňovať ani vinu, ani trest. Dokonca nie som ani ekonóm, preto nemôžem pátrať po príčine vecí a konaní. Som človek. Jednoduchý človek. A preto sa snažím na veci pozerať ľudsky. Nemám pred sebou ani kňaza, ani dekana, ale človeka. Človeka, s ktorým som v tomto meste 10 rokov kázal o Ježišovi Kristovi. Viem, že by sme mali hovoriť o súde, o spravodlivosti, ale prepáčte mi, neviem to. Rozmýšľam inakšie. Prosil som Boha, aby to zvládol. Aby zvládol také dlhé väzenie a odlúčenie od svojich najbližších. Prosil som, aby zvládol tlak, nevraživosť a nepriateľstvo. Neriešim ľudí, čo si zaslúžia, alebo nie. To radšej nechajme v rukách Boha. Ale riešim to, aby ľudia mali sílu prekonať všetko, čo je pred ním. Minulý týždeň prišla taká správa. Správa z rodu kačíc. Myslím, informačných kačíc. Bola o tom, že dobrovoľne opustil náš svet. A vtedy prišla veľká ľútosť, prišla bezmocnosť, bezradnosť. Možno aj trošku hnevu, ale určite smútok. Bolo v tom všetko. Neviem ani prečo, ale nejako som pomyslel na jeho matku. Pani, ktorá určite ako každá mama bola hrdá na svojho syna. Vždy, keď sme prišli na faru, tak navarila teplý čaj, aby sme sa zohriali, ponúkla nejaký koláčik a vždy povedala také milé slovo. Čo robí matka? Vždy v vzduchu
sa mi vracala rovnako tá istá otázka. Čo robí? Ako to prežije? Ako si pochová syna? Akú bolesť bude mať každý deň? A to ju čaká až do konca jej života. A potom to prišlo. Prišla tá správa, že to nebola pravda, že je to kačica. Stalo sa mi to prvýkrát v živote a viete, ako človek veľmi dúfam, že ani neposledný. A odrazu, keď začnete z tejto perspektívy na všetko pozerať, tak zistíte, že všetko je inakšie. Že všetko sa dá zvládnuť. Zistíte, že pokánie je dôležité, trest je dôležité, odpustenie je dôležité, ale že je hlavné to, že ten človek žije. Veľa mám stratilo svojich synov. Veľmi veľa rodičov stratilo svoje deti. Veľa manželiek stratilo svojich mužov. Veľa detí stratilo svojich rodičov. Veľa mužov stratilo svoje milované. A keďže sme ľudia, my máme v srdci spomienky a máme to srdce. A keď máte spomienky a máte srdce, tak ste odsúdení na jednu zvláštnu vec. Každý z nás je odsúdený na nádej. A inak to nejde. Každý z nás chce nádej. Túži po nej a potrebuje. Nádej môže byť tá maličká, tá problematická, že bolesť, ktorá sa stala, že nie je pravdou, že niečo sa zmení. Ale potom je tu ešte jedna nádej, o ktorej by som tiež veľmi rád povedal. Je tu Ježiš. Píše sa v tom evanjeliu, vynášali mŕtvého jediného syna matky. To je poriadne kruté. Nehovorím ako teológ, nehovorím ako farár, hovorím ako človek. Nie je to kruté? To čo je? Jediný syn matky. A do tejto situácie vstupuje Boh. Veľmi zvláštny Boh. Boh, ktorého ja a vy všetci tu veríte. A Boh povedal, nepláč. Žasnem nad svojim Bohom. Viete, my sme vždy pod dojmom iných kultúr. My si Boha vždy predstavujeme ako majestát. Vstúpite do tohto kostola, je tu majestát. Či sú tu ľudia, alebo nie, zistíte, toto je nejaké iné miesto. Tu je nejaká obrovská sila. Keď prídete do iných kultúr, máme tam obezné sochy budhov. Máme tam katedrály, z ktorých údiv zastavuje dých. Prejdete si knižnicami, máte tam miliardy kníh, ktoré rozoberajú každé písmeno a každé slovo živého Boha. Majestát. Nádhera. Ale tu odrazu muž. Muž, ktorý je špinavý a unavený z dlhej cesty. Možno sa mu cestou rozviazala ľavá sandála a on ju ťaha za sebou. Pred chvíľou sa možno napil zo studničky, okolo ktorej išiel. A tento muž Boh uvidel ženu, ktorá stratila úplne všetko. A tento muž Boh išiel za touto ženou. Nešiel do katedrály. Nešiel do kostola. Nepovedal istej žene, by bolo predsa nedôstojné. Vstúpil do jej utrpenia. Povedal jej, nepláč. Prečo ku nej pristúpil? Nebola za tým ani krása tej ženy. Ani múdrosť tej ženy.
Nemusel jej nič odplácať. Nebola ani vdovou po nejakom vplyvnom komunálnom politikovi. Nebolo tam nič, bola tam len a len bolesť. Bolesť je lístok, cez ktorý k vám pristupuje Boh. Bolesť, beznádej a strata. Vtedy tvoj všemohúci Boh, muž Ježiš, príde k tebe, aby ti povedal presne tie isté slova. Neplač. Teraz hovorím ako človek. Čo bolo dôležitejšie na tomto príbehu? Že sa ženy dotkol Boh? Alebo že videla znova poskakovať svojho chlapčeka? Neriešim to. Vy všetci ste tu ľudia. Teda aspoň dúfam. A každý z nás si musí doplniť túto vetu. Prosím, nezabudni. Ježiš urobil všetko preto, aby každá smrť, každá strata blízkeho človeka, ktorého máš, bola iba jednou jedinou informačnou kačicou. Ja viem, že za tebou nepríde priateľ a nepovie ti, to nie je pravda. Ale ak budeš pozorne počúvať svojho Boha, povie ti, že ťa čaká vzkriesenie. Môžeš zomierať na rakovinu. Môžeš sa trápiť v ukrutných bolestiach, ktoré doteraz nikto z nás nezažil. Môže sa ti zrútiť a zničiť celý tvoj svet. Môžeš prísť o svoju česť, môžeš prísť o svoje dobré meno, môžeš prísť o celý svoj majetok, môžeš prísť o všetku svoju lásku. Viete, aká je na to odpoveď Boha? Neplač. Nie, aby zbagatelizoval tvoju bolesť. Ale preto, aby ti ponúkol svoju pravdu. Vzkriesenie a večnosť. Neviem, aký iný svet pre nás vytvoril. Neviem, či v nebi jazdia trolejbusy. Takú otázku som dostal od detí, či v nebi jazdia trolejbusy. Neviem, kto tam všetko bude a kto tam nebude. Viem len to, že vzkriesenie existuje. A Boh urobil veľmi veľa zázrakov, aby som už nikdy nepochyboval o tom, či mu za to stojí. Daj mi život. Amen. Drahý Pane, ďakujem ti za nádej. Najfantastickejšiu a najväčšiu silu, ktorú máme a ktorú z teba čerpáme. Prosíme ťa. Veľmi dobre si uvedomujem, nie každý z nás rozmýšľa o bolesti smrti, lebo niekto je mladý, niekto je zdravý, niekto je krásny, niekto je múdry, niekto je úspešný. Ale každého z nás to svojím spôsobom čaká. Prosíme ťa o nádej. Daj nám ju. Prosíme ťa, aby sme žili ako ľudia, ktorí veria v skriesenie a nepochybovali o tom. Prosím ťa, aby sme nebagatelizovali bolesť druhého človeka, ale aby sme ho požehnali a pohľadili práve nádejou vo večnosť. Pane, vypočuj nás, keď ešte spolu k tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach,
posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinným svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako máme na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Milosť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, láska Boha Otca, dará prítomnosť Svätého Ducha. Nech je s vami všetkými teraz i na veky vekov. Amen. He's the name above all names.
Drahí bratia a sestry, tak je mi cťou takto ešte raz privítať Kristu medzi nami. Chceme popriať šťastnú cestu domov. Ja vás chcem srdečne pozvať aj na JK Games. Ak chcete vidieť tú atmosféru, cítiť, byť tam prítomný, je to nádherné stretnutie, bude v sobotu v Palucke na základnej škole. A teraz už na záver podajme si ruky a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi.